Žiaci 9. ročníka si preverili vedomosti zo slovenského jazyka a literatúry a matematiky v celoslovenskom testovaní 9. Výsledky môžu ovplyvniť ich prijatie na stredné školy, o ktoré majú záujem. To testovanie predstavuje také ukončenie jednej etapy, že čo asi za tú základnú školu sa žiaci naučili. Mnohí to takto brali, že ak sa dobre posnažia na monitore, keď to dobre napíšu, tak sú oslobodení od prijímacích skúšok, čiže nebudú robiť prijímacie pohovory. Chcem ísť na gymnázium, ale nemyslím si, že by som dal že na 90%, takže asi aj tak budem robiť prijímačky, ale mám z toho dobrý pocit, nemyslím si, že to bola katastrofa. Chystám sa na gymnázium Angely Meriči a keby som to dala na 90%, tak mi to pomôže, ale uvidíme. Myslím si, že nás to pripraví aj pracovať trochu pod stresom a vyrovnať sa s takýmito väčšími skúškami. Ja by som chcela ísť na obchodnú akadémiu alebo na gymnázium. Teda monitor, bola to asi nejaká taká príprava, ale v rámci prípravy by to mohlo byť, ale podľa mňa to skôr tých žiakov niektorých demotivuje. Žiaci najskôr písali test zo slovenského jazyka a literatúry, ktorý obsahoval 30 úloh. Mali naň 70 minút. Následne riešili 30 úloh z matematiky, na ktoré mali 90 minút. Polovica detí povedala, že test bol veľmi ťažký, druhá polovica, že bol ľahký, ale vo všeobecnosti, čo som si všimla, vyzerá to tak, že bol jednoduchší ako po minulé roky. Keďže sme ich všetky precvičovali na hodinách, mali s nimi problémy, ale tento sa nám, teda deťom, sa zdal trošičku jednoduchší. Otázky mali rôznu náročnosť. Niektoré preverovali pamäť a porozumenie, iné vyžadovali tvorivé myslenie. Boli celkom pre mňa ľahké, ako čo som si robila z tých predošlých rokov, takže bolo to celkom v pohode. Podľa mňa bola matematika nie že o dosť ľahšia, ale že bola ľahšia, ako som čakala. A slovenčina, podľa mňa, tam bolo veľmi veľa chytákov. Ja som si myslela, že matematika bude ťažšia, ale nakoniec bola celkom v pohode. A zo slovenčiny som si práve že myslela, že bude ľahšia a tu som celkom nevedela. Všetko bolo také, že sa na to dalo naučiť. Príprava od učiteľov veľmi sa snažili, som si všimol, že naozaj sa ma snažil naučiť, ale taká domáca, ja som to bral tak zľahka, že nejak som sa aj nestresoval. Akože učil som sa, ale nepreháňal som to nejak. Tí, ktorí sa na testovaní 9 pre chorobu nezúčastnili, ho absolvujú začiatkom apríla. Výsledky sa dozvedia všetci elektronicky 16. apríla. Natália Hudecová, Mestská televízia Trnava.